Čauko. Čauko priatelia, zdravíme vás. Ako som vám už slúbil, v ďalšom videu zase zodpovieme nejaké otázky, čiže sme si vybrali tri také otázky, čo považujeme ako za najdôležitejšie. Čiže tá jedna je, kde bývame, kde sme ubytovaní, keď cestujeme okolo sveta s toľkými deťmi, ako to vyzerá, ale niektorí ľudia si to nevedia ani predstaviť. Potom, koľko stojí taká cesta okolo sveta, koľko peňazí nás to stojí mesačne alebo podobne, to by sme radi zodpovedali. A jedna otázka, ja myslím, či to vôbec voľa koho zaujíma, že s čím to financujeme. Nie, táto otázka je najčastejšie, čo zase neviem po slovensky, čo je najčastejšie, čo? Pýtane? Keď ti niekto kladie otázku, čiže to je jedna otázka, ktorú nám tí ľudia najčastejšie kladú, okej? Okay? Čiže kladú, ja. Kladie, dobre, čiže asi toľko. Čiže tá prvá otázka, ako som už vám povedal v tých ďalších, mne sa jednoducho pletie sem tam jazyk, čiže dúfam, že sa s tým vysporiadate. Čiže tá prvá otázka, kde bývame? Čiže, chceš to ty zodpovedať? Však najviac máme nejaký apartman. Keď nie, keď sa nedá apartman, tak máme dve hotelové izby, lebo do jedné sa málo kedy zmestíme. To je to, že my sa už nezmestíme do hotelovej izby, nie? Nie. Ako napríklad túto, pre nás najviac nám vyhovuje takéto niečo ako tu, kde má každý svoje miesto. Čiže my bývame vlastne do Lezánkov, deti majú dve izby hore aj s kúpeľňou. Čiže toto sa dá povedať, je taká najlepšia možnosť bývania, ale väčšinou prečo neuprednostňujeme hotelové izby z jedného dôvodu, pretože si tam nič nemôžeš pripraviť, ani nejaké jedlo napríklad, alebo keď si kúpime, my jeme vedľa ovoce, a keď si kúpiš niekde nejaké ovoce, nemáš tam ani tanier, ani nôž, kde si môžeš niečo rozkrajať alebo čo. Preto máme radšej apartmány. A buď zoberieme jeden veľký apartmán, kde máš viacero izieb, ako to bol napríklad aj v Malajzii, alebo aj v tých druhých, alebo napríklad Vo Vietname, alebo v Japonsku, alebo v Tajvane, alebo podobne, že máš jednoducho ako trojizbový alebo štvorizbový byt, tak to bolo aj v Paname napríklad, ten druhý mesiac, keď sme z tej karibskej časti sa vysťahovali na tú pacifickú časť. Čiže takéto niečo nám najviac vyhovuje, veľký apartmán, kde každý má jednoducho svoje miesto, alebo jednoducho dve hotelové izby, ale hotelové izby nám moc nevyhovujú z toho dôvodu, že si tam nič nemôžeme pripraviť. To je len na takú krátku, keď sme niekde možno len 2-3 dní, alebo tak. Alebo aj 5 sme boli áno. Už, ale... Ale keď sme niekde napríklad, že mesiac, tak to už je niž hotelová izba, čiže vždycky väčšinou apartmány. OK, čiže to bola tá jedna otázka. Tá druhá otázka, koľko stojí cesta okolo sveta? To záleží ľudia od toho, kde sa pohybujete. Čiže keď ste napríklad v Tajsku, neminiete samozrejme toľko peňazí, ako keď ste napríklad v Japonsku. Alebo v Amerike. Čiže jedno, ale nesmiete zabudnúť. Keď cestujete sami, je to veľmi veľký rozdiel, ako keď cestujete ako 6-členná rodina a všetko musíte platiť. Čiže nielen letenky platíte, pre 6 ľudí platíte letenky, dve hotelové izby, alebo dva apartmány, alebo jeden veľký apartmán. Čiže to sú celkom iné sumy. A samozrejme, my máme 4 chlapcov, ktorí veľmi veľa toho zjedia. Čiže aj v takej lacnej krajine, ako je v Tajsku, je pre nás, dá sa povedať, tiež dosť finančne náročná, alebo aj taká časť, alebo taká krajina, ako je Tajsko, nás stojí dosť peňazí, pretože oni sa neuspokoja s jedným kokosovým orechom denne, alebo s jedným ananasom, čiže to je jednoducho celkom iné, nie? Ale nemôžeš tie ceny porovnať zase s takou krajinou, ako je Japonsko, kde stojí jeden ananas 7 euro, alebo 7 dolarov. Jeden čerstvý kokosový orech sme videli 10 dolarov, jeden kokosový orech, jablčko stojí 3 dolare, čiže v Japonsku sme boli 2 mesiace, čiže tam musíš počítať jednoducho, že tam mesačne s hotelovými izbami minieš pár tisíc dolarov, čiže tam jednoducho to mesačne musíš rátať. V Amerike, keď sme boli, tam musíš počítať, aby som ti to trošku približil, auto nás stalo, my sme mali veľký taký jeep, auto nás stalo 2 500 dolárov. Ináč malé není drahé. Malé auto není drahé. Malé auto stojí okolo 20-25 dolárov na deň. Naozaj není nám veľa. To niečo, my sme mali 5 veľkých kufrov, 6 ľudí, čiže nám trebalo veľké auto. Áno. A my sme aj vedeli presne, že sa nebudeme pohybať len v jednej časti, ale chceme precestovať z jednej časti Ameriky na druhú. Čiže my sme vedeli, že my prejdeme tisícky kilometrov a veľa času strávime v tom aute. Preto sme mali aj také auto, aké sme mali, že za auto sme splatili 2 500.
Potom okolo 3000 minimálne sme platili tie apartmány ja alebo hotely. Neviem, či náhodou nie je 4. A ešte musíte počítať minimálne 2-3 tisíc na jedlo. A keď chcete robiť videá na YouTube kanály a idete do tých všelijakých tých parkov zábavných a podobne, zase len miniete minimálne 50 eur stojí vstupenka do nejakého parku. Čiže keď počítaš krát 6, čiže jedna vstupenka máš ne 300 eur, a keď chceš niečo tým ľuďom aj ponúkať. Čiže takéto, cez takéto krajiny, ako sú Amerika, Japonsko, Hongkong napríklad, tiež nie je lacná, Makao, Singapur, ten je celkom hore, dá sa povedať, že to sú veľmi drahé krajiny, ale keď zase to len závisí od toho, že či cestujete ako jedna veľká rodinka, ako my napríklad, šesťčlenná rodinka, alebo ste sami na ceste. Čiže niekto, kto cestuje sám, môže, sú tam všelijaké možnosti, že môžete aj bývať u niekoho napríklad, máte, niekto má napríklad trojizbový byt a jednu izbu dáva do prenajmu, aj také niečo je možné. Alebo takí hosteli, čo, kde bývajú študenti, alebo takí, čo z ruksakom cestujú. Áno, za 10 dolarov za áno, deň, čiže je u nás, to možné. Presne, no? Tak, čiže u nás takéto niečo neprichádza do úvahy, preto sme vám približne povedali, ako to je u nás. Čiže je to, záleží to, aká veľká rodinka ste a ktoré krajiny, v ktorých krajinách sa pohybujete, OK? OK, ľudia, tá posledná otázka sa týka financií. To asi najviac ľudí chce vedieť, z čoho my vlastne žijeme, z čoho financujeme našu cestu okolo sveta. Čiže ako prvé by som dodal, ľudia, že my nemáme žiaden zázračný nápoj, pravda, ktorý keď vypijete, prejdete si ten istý, akoby tú istú cestu, ako sme si prešli my, a ste jednoducho úspešní zo dňa na deň, čiže takto nefunguje. Rád by som aj povedal, že každý si musí jednoducho tú cestu prejsť sám. Najdôležitejšie je sa koncentrovať, ľudia, na to, v čom ste dobrí, kde sú vaše silné stránky. Čiže ja vám to trošku približím. Čiže ja napríklad 25 rokov už vyučujem trénujem rozličné bojové umenia, bol som aj nacionálnym trénerom pre Rakúsko, robil som seminári v rozličných krajinách a podobne. Čiže to je moja silná stránka. A preto som aj začal robiť v dvoch rozličných rečiach rozličné online programy. V nemeckom programe mám program boj s nožom, boj s palicou, sebeobrana, čiže rozličné programy, čo sa týka tematiky bojových umení. Potom mám fitness program, program na chudnutie. To isté som začal robiť teraz aj na slovenskej stránke, pretože ako Slovak nesmiem zabudnúť ani na Slováko. To isté som začal robiť taký fitness program, ktorý veľmi dobre ide, pretože ľudia si to veľmi pochvaľujú, pretože je to super cena za to. A čo je najdôležitejšie, že ľudia majú super výsledky. To je taký, funguje to ozaj perfektne. 5 minút tréningu denne, ale to je taký power tréning, power workout. A ozaj perfektne to funguje, aj moje deti to cvičia, čiže ozaj super. Čiže ja mám rozličné programy. A ja jednoducho čo je moja silná stránka, som jednoducho aj využil a dal som tu celú tú energiu a to, čo jednoducho dobre viem, čo dobre ovládam aj do tých programov. Čiže to je veľmi, veľmi dôležité, ľudia, že nie s čím ten druhý zarába svoje peniaze, ale čo je vaša silná stránka. Čiže ako, taký príklad by som ti mohol dať, keď niekto zarába milióny v golfe, nezačnem ani ja teraz odrazu hrať golf, pretože ja chcem zarábať milióny v golfe, ale v živote som ešte nemal ani tú palicu golfovú v rukách, rozumiete? Čiže moja silná stránka je fitness, bojové umenia a podobne a preto aj idem týmto smerom a sme spravili rozličné programy v rozličných rečiach. Tým, že robíme rozličné, sme ako speakeri pozývaní, predovšetkým na tej nemeckej stránke rozličných kongresov, webinárov a podobne, máme kontakt s veľmi veľa ľudí a veľmi veľa ľudí príde jednoducho aj na tú našu stránku, potom na tú online, kupujú tie programy cez naše YouTube videá a podobne. Čiže my žijeme z online biznisom. Nie? Teraz som ešte, pred pár týždňami som dopísal moju knihu, za krátku dobu mi mala byť tá kniha vydaná, čiže tam je postupne všetko popísané aj o nás, keby ste ešte presnejšie do detailu chceli vidieť, čiže budem zase, dá sa povedať, že to je tiež ďalší biznis, nie? Čiže zase som napísal knihu, ja som chcel jednoducho tým ľuďom jednoducho detailne približiť, prečo sme sa vysťahovali, tie dôvody, čo sme si všetko prešli na tých cestách, pretože ani naša cesta, ľudia, nebola vždycky len rúžová, my sme mali tiež veľa pádov, zase sme sa postavili a išli vždycky ďalej, ale nás jednoducho ťaha jednoducho to dopredu, nie len, že cesta za úspechom, ale cesta za tým jednoducho žiť svoj vlastný sen a nie sen niekoho druhého. Čiže
to nám, my pred dvomi rokmi vycestovali s celkom malou rezervou, my sme mali len to pred očami, žiť jednoducho náš sen a chceli sme jednoducho, aby sa náš syn uzdravil, aby sme si jednoducho žili bez stresov, tak, ako sme si to my vždycky vysnívali ľudia. Čiže nemáme my žiaden zázračný nápoj, že ten nápoj ti predáme za 100 eur a ty na druhý deň si slobodný. Pozerajte sa na to, kde sú vaše silné stránky. Keď vy napríklad, vaša silná stránka je, dajme tomu, IT, to znamená počítač, ste nejaký profi v počítačoch, alebo nejaký web dizajner, alebo niečo, ale ste totálne nešportový typ, by pre vás nebolo vhodné začať teraz robiť ako ja programy s bojovou tematikou alebo fitness, keď sa tam absolútne nevyznáte. Vy dáte niečo do niečoho, nedáte tam dostatok energie, pretože to nerobíte zo srdca a to je veľmi dôležité, nie? Čiže sa musíte koncentrovať ľudia len a len na vašu cestu. Čiže to je kompletne jedno, s čím my peniaze zarobíme, pretože to absolútne nemá s tým nič spoločné s vami. Vy sa musíte na vašu cestu koncentrovať a jednoducho si trošku nájsť čas pre seba, asi trošku porozmýšľať, s čím by som mohol sa presadiť, s čím by som mohol zarobiť peniaze, čo je moja silná stránka, čo viem lepšie ako ten druhý napríklad. To je veľmi dôležité. Ja myslím, že som nič nezabudol, pretože veľa ľudí sa nás pýta, z čoho žijete, s čím zarábate. Ale to je totálne ľudia chcem nepodstatné. Aj ja. No. Chcem aj ja. A ja chcem to isté, čo ty. Čiže vy by ste si museli obuť moje topanky a prejsť celý môj život. Tých 25 rokov, čo som ja zažil, tie tréningy, keď som koľko razy po nočných zmenách chodil ešte trénovať, kde som robil seminári, tam sú tisícky hodín tréningov, to čiže není to jednoduché, aj tak, keby to niekto sa snažil. Prepáč, musím sa smejať, že tých 25 rokov, tak teraz si 25 rokov? Teraz mám 25 rokov, no. A čo, že si myslíš, že tí diváci si myslia, že som starší až 25 rokov? Nie, on má len 23, prosím vás pekne. 23 rokov, aj. Ale posledných 25 rokov. Dobre, nie, to som len s tým povedať, že veľa ľudí si to tak jednoducho predstavuje, že chcem to isté robiť, čo ty a chcem presne tú istú cestu ísť ako ty. Čiže chcete byť nejaká lacná kopia niekoho alebo chcete byť váš vlastný originál. Ja som chcel byť vždycky môj vlastný originál a ma absolútne nezaujímalo, čo robia druhí ľudia. S čím napredujú druhí ľudia? Môžu to byť milionári, môžu mať lode, auta, to ma absolútne nezaujíma, pretože to sú ich silné stránky, to ma absolútne nezaujíma. Ja sa koncentrujem len a len na moju, lepšie povedať, našu cestu. Ale viete, prečo ešte všetko tak u nás funguje, ako funguje? Pretože my všetci pracujeme ako jeden veľký tím. Ja robím všetky tie videá, ja prevažne prídem aj s tými nápadmi, čo sa týka online biznisu, online programu a podobne. Anka robí všetko okolo, čiže ako by som to povedal. Áno, Anka je zodpovedná za organizáciu. Letenky, hotely. Ona mi všetko opravuje, keď aj v tých programoch, aby to bolo správne napísané aj po nemecky. Čiastočne mi už kontroluje aj po slovensky. Patrik, môjho najstaršieho syna, nesmiem zabudnúť. Ja napríklad, keď robím nejaké videá, ja to porežem tie videá v takom hrubom, potom príde Patrik a Patrik vyhľada muziku, Patrik robí ten tuning, sa dá povedať, tie špeciálne efekty, to všetko robí Patrik, aby tá muzika pasovala k tomu videu. Patrik niekedy sedí hodiny pri jednom videu, ľudia. Čiže si viete predstaviť, keď dávame 6 videí do týždňa. 6 videí do týždňa, čiže pri tom musíš ešte cestovať, aj s deťmi niečo robiť, váriť, hento, toto všetko. Čiže to je, všetko príde ešte extra k tomu. Čiže my pracujeme všetci ako jeden veľký tím a to je veľmi dôležité. Ten Patrik, čo sa Patrik za tieto 2 roky naučil, aj mňa sám naučil a to všetko sám, bez toho, že chodí niekde do školy 2 roky. Už takí nejakí youtuberi a ľudia, druhí dospelí ľudia sa už pýtajú, či by im Patrik mohol dať nejaké rady a podobne. Čiže to je ozaj super. Celé tie webové stránky, keď si pozrite našu stránku www.padmanfit.com, čiže com, to všetko, celý ten dizajn, aj slovenský, aj rakúsky, to všetko spravil Patrik, tie ukážkové videá a celý ten dizajn, tie písmena, to všetko, celú tú stránku spravil Patrik. Čiže takto si ušetríte samozrejme aj veľa peňazí, nie? To sa dá tiež povedať, keď máte niekoho v rodine, kto sa takto vyzná, nemusíte extra niekoho platiť. Čiže my pracujeme všetci ako jeden veľký tím a preto aj tak napredujeme. To je veľmi dôležité a není to všetko ako by len na Ankyných ramenách alebo na mojich. A hlava už horí z toho, že nevieš z nohy na nohu, nevieš, čo by si skôr začal. Čiže my si to pekne rozdelíme a to je jednoducho perfektné. Čiže tým by som asi aj ukončil toto video, že veľmi dôležité je pri napredovaní, že u nás, že pracujeme ako jeden veľký tím, každý vie, čo má robiť a není to pre toho jedného moc alebo pre toho jedného vôbec nie, čiže sme si to pekne takto rozdelili a preto aj tak napredujeme, ako napredujeme. Čiže dúfam, že sme vás zase uspokojili s ďalšími
otázkami. Keď máte ešte nejaké otázky takto, ktoré som nezodpovedal v tomto videu samozrejme, tak ich napíšte dole do tých komentárov a možno ešte spravíme nejakú takú časť, kde zodpovedáme zase nejaké vaše otázky. Čiže veľmi pekne ďakujeme a vidíme sa v ďalšom videjku. Čauko! Čauko!